Dobré ráno, Debreciny. Jedeme do Prahy. Bohužiaľ vlakom. Auto sme totiž mali v servise. Takže kúpiť si listok v litačke. To sú eurá. Nie, za evra ešte stále nie. Kiežby. Rozniesť Mikuláša, no a hura na obed. Dámy a páni, miesto činu. Trhy na Miráku, kde sme sa pred 6 rokmi s Honzom spoznali. Navštevujeme ich každý rok. Je to už taká naša výročná tradícia. Svážak na Miráku. Dohodli sme sa, že ju budeme udržiavať aj po presťahovaní do Brna. Tak som zvedavá. Ešte rýchle nakúpy na Chodove. K tomuto sa radšej nebudem vyjadrovať. Kúpiť fajnové pečivo na pumpe, no a hurá domov. Nový deň, nový podnik. Tentokrát kapitola kafe a knihy na Grohovej ulici. Ako už názov napovedá, vezmi si knihu a uži si dobrú kávu. Po káve rýchla návšteva zubárky, no a kafe s manželom v mlsnej holke. Bez dortiku to samozrejme nejde, to je vám jasné. Večer si padá mačli vybrať vianočný stromček, našťastie úspešne. Potom už len domáca pohodinda, cimrman a vaječňak.